Vítajte na našom YouTube-ovom kanáli Správy Národného parku Veľká Fatra. Dneska sme si pre vás pripravili rozhovor k Medzinárodnému dňu turistických sprievodcov a tento rozhovor bude s dobrovoľným strážcom pánom Petrom Hoffmanom. Dobrý deň, chcela by som vás privítať pri našom rozhovore pre Národný park Veľká Fatra. Dneska tu mám môjho hostia, ktorým je pán Peter Hoffman. Vítajte. Ďakujem. Budeme sa rozprávať dneska na tému, pretože budúci týždeň je Medzinárodný deň turistických sprievodcov, tak budeme rozoberať skôr túto tému a takisto tému ohľadne stráže prírody. Takže na Slovensku máme približne 800 strážcov, členov stráže prírody. Z toho väčšia časť, ak som sa správne dočítala, okolo 700 je dobrovoľných, okolo 100 tých profesionálnych. Viem, že teda vy ste dlhé roky patrili k tým dobrovoľným. Ako ste sa k tomu dostali? Alebo čo vás k tomu viedlo? Ja som člen horskej služby od roku 65, 66. A v našej prísahe v podstate je, budem ochraňovať zdravie človeka a prírodu. Áno. A v správach AKV ešte v tých dobách vznikala okolo roku 73 vary. A nás oslovili, lebo práve potrebovali tiež ako ľudí, dobrovoľníkov, tak oslovili horskú službu a ešte aj turistické oddiely. Ľudia, ktorí majú v prírode najbližšie, z toho, že chodia na tie prechádzky, chodia na výlety a tak ďalej. Tak zo pár chlapcov sa od nás horské sa prihlásilo a dlhé roky sme takto fungovali. Spolu chodievali jednak do služieb. Automaticky, keď som ja mal službu hore na Borišove, tak som mal aj službu ochranársku. Z toho titulu, že sme kumulovalo sa to no, tak jedno s druhým. Áno. Fandili sme si, chodili sme po lokalitách, poznávali sme, ušili sme sa navzájom kvietky. To už išlo jedno s druhým potom. Vtáctvo, zberinu poznávali a tak ďalej. Takže vy ste mali ten vzťah k tej prírode, tak, tým, že ste boli pri horskej službe už. Aj to, ale zrejme ešte asi otec mi dal hodne, hodne do toho, lebo bol scout a od malička chlapca učil. A jednak do hory nebáť sa v hore, ale skrátka to pohybovať sa v horách. Takže, taká nápom tej vašej práce bolo taký nejaký, to hlavnou úlohou viac taký monitoring nejaký tej prírody? Áno, v tých dobách my sme mali obrovské problémy s ľuďmi, ktorí išli do doliny z dediny, príklad, a umýval si auto. Áno. A už fungovalo, ale neboli sme ako strážci, boli sme neboli sme ako stráž prírody, boli sme členové SZOPK. No a veľké problémy boli práve s týmito dedinčanmi, lebo čo mi tu budete rozprávať, ja sem chodím 40 rokov a teraz vy tu napríjete a budete mi zakazovať. No tak to boli také najväčšie problémy. Veď to, že to je taká úloha, je asi aj taká tá kontrolná činnosť. Takže toto sú väčšinou také prípady, čo si vyspomínate? No, tedy sa hovorilo o tom, chlapi, chodte vždy dvaja do služby, nie je jeden. A tak sme to väčšinou riešili, že taký nazdatnejší aj akože Hýrečov, alebo už by som povedal, ten sa vždy chytil do toho napomínania, príkladne, alebo vysvetlenia, čo je za problém, prečo sa to nesmie, je tu na vyhlásená vtedy HKO, chránená krajinná oblasť. A ten druhý väčšinou akože pozorovateľ, alebo respektíve taký, no, vzadu, ešte po prípade aj nejakú fotku, ale to už sme museli povedať, im si vás fotografovať. To tiež aj v tých dobách to bolo. Čiže vždycky sa to tak niekto rozšúli, no. No samozrejme, čiže vždycky takým nejakým vysvetľovaním a tak ďalej, hej. A myslíte, že je to tým, že naozaj tí ľudia alebo turisti, keď to vezmeme, že nepoznajú taký ten nejaký návštevný poriadok tých národných parkov, alebo čím to bude, že ľudia takto niekedy porušujú? Ja by som to skôr takto by som povedal. No, z začiatku, v tých začiatkoch, keď bol, alebo vôbec, keď
sa začalo vôbec hovoriť o ochrane prírody, tak veľmi málo ľudí to chápalo, že je do budúcna treba zachovať. Pekné veci a po prípade nejakého toho tvora chrániť, byť orly. Áno. To sme chodili strážiť, lebo chodili nám, väčšinou to boli Češi, vykladali vajíčka, ešte normálne vajíčko zdávalo do termosky a poďme, išlo to prežať až lisika údajne do Egypta, teda tam, na tie Arabské Emiráty, lebo že oni tam strašili to. No ale to som zase odbočil. Ale, ale tak to sú také zaujímavosti, áno, že proste, no. To si myslím, že to bolo v tých dobách. A v tých dobách ozaj tí ľudia, čo išli do tých hôr, tak to boli väčšinou milovníci, že teda jednak pre pohyb, aby mal pohyb, ale hlavne pre to poznávanie tých pekných vecí. Dneska by som povedal, že to je takých týchto fanšmekrov, by som povedal, to je tých 15-20% a ostatní sú všetko len chytiť, ísť do prírody, vybiť energiu, ktorú on na celý týždeň treba zakumuluje a potom sa potrebuje to zbaviť a ten sa na ochranu prírody alebo na prírodu akú takú, to je pre neho telocvičenie. My sme to takto potom už teraz ku koncu chápeme, lebo stretneme ľudí tam, kde absolútne nemajú čo robiť, je to mimo chodníka, je to, vieč, sladko je uplaziť, tam som mal taký jeden veľký problém, som tam dlho to potom riešil. No zase na druhej strane ešte sú urbanici, ktorí si uzurpujú to právo, že toto je jeho hora, v poriadku, máš doklad do toho, ukáž mi. Áno, som vlastníkom murvariátu, samozrejme, ako vlastník má právo vstupu aj na to miesto, kde by nemal, kde je tam chodník, kde je to značkované, takže by tam mohol teoreticky ísť do. No a keď sa vrátime tam takým tým bežným turistom, ktorí chodia na hory, tak máte pocit, že sa teda zmenili, hej? Že kedysi to bolo úplne o niečom inom? Áno. Teraz je to skôr o tom možno aj ako pridať fotku, natočiť si, to už, ukázať. To už, to zase tiež myslím, že toto je obrovská chyba, tento, ja neviem, tá technológia taká, že sa nafotí a závisí to desíka na ten Facebook, alebo čo je, ak sa to volá, potom plno ľudí to. A práve, že takýmto spôsobom sa dostávajú medzi ľudí aj veci, ktoré, a v živote by to nenapadlo, ale teraz, keď to vidím, tam pôjdem. Jedna vec a druhá vec, a potom z toho pohľadu horskej služby, že ľudia si myslia, že keď tam aj ona bola, treba nejaká šťupla babička, jasne, alebo tak ďalej, tak to ja dokážem tiež, a potom sú z toho problémy. Nemá dostatočnú obu, nevie si to naplániť. Jedna vec, druhá vec, že chodí sa veľmi neskoro do prírody, predtým sa to vždy sa hovorilo, ak nevypadneš do tej 8-9 von, tak už je neskoro, už potom ďalej nechoď, respektíve rieš to inakšie. Vždy, ja si to pamätám, išli sme skoro ráno, aby sme sa vrátili hlavne v lete a tak to počasie je kadejaké. Takže keď ste to aj takto z tej horskej služby, viete, z tej strany, čiže stále sa ako keby tie chyby, dá sa povedať, opakujú, hej? Že je to buď nejaká nevhodná výbava, alebo neskore nástupy na tie túry. Takže stále ste dookola riešili v podstate takéto nejaké prípady? Samozrejme, bolo mojou povinnosťou, keby sa niečo stalo. Aj treba, že sme ich vymákli tam, kde nemali byť tí ľudia, ale sa bolo treba pomôcť v prvom rade záchranu ľudského života. Až potom sa bude riešiť, čo je ostatné. No a aký je taký nejaký rozdiel medzi tými dobrovoľnými strážcami a profesionálnymi strážcami? No ja si myslím, že podstatne veľký, lebo ja som sa to všetko musel iba učiť. Aj na tieto skúšky, čo boli, tak to som, ja som napríklad v civilnom zamestnaní, bol som, už som teraz na dôchodku, ale bol som konštruktér náradia. Ja som sa musel vzdelávať v týchto veciach a potom toto tu na to bolo také ako, že som povedal, bonus k tomu životu. Áno, áno. Čiže vy ste boli do obedu v práci. No samozrejme. A potom vlastne po obede ste išli. A to v tých dobách tu boli všelijaké brigády, sa zvolávali. Chodili sa čistiť doliny. To škoda, nemohol som nájsť, aj som chcel ukázať fotky na svojich osobných autách. Ja zhodol okolnosti, mám takého amerického džipa, robí 41.
a slúži mi práve pre tieto účely. A veľmi dobre, po ťažbároch, po pilčíkoch, lana, gumy z LKC-čiek, to sme zvážali potom. Tak si dobre nebude. A zase ešte, aby som sa vrátil k tomu, už potom sme, najprv bola taká živelná tie služby a všetko ostatné, ale potom prišli chlapci, dve partie sa stretli v jednej doline a tá druhá doline nebola obsadená. Tak potom to začalo sa tak robiť, že sa napísali rozdeľovníky, ale teda v tom a v tom dátume a väčšinou tak, ako aj teraz, ja chodívam teraz, predtým som chodil s Mirom Blahušiakom dlhé roky. To ja som vždy prišiel na aute pre neho domov, zobrali som sa, obliekli som sa, poďme, ideme tam a tam. Z tej služby sa potom napísala správa a aby sme to nekomplikovali, tak chalani tiež prišli na to, že pri väčšinou na sú horárne, na horárniach pracovníci štátnych lesov a tam sa zavesila taká skrinka ako na dopisy, poštáre to malé. A do toho sme zo služby sa napísala, to bolo pretlačené, také tlačivo, početovstvo, čo ste riešili, aká lokalita. To už mi to vychádza trochu, ale a to sme potom tam do toho vodili a podľa toho na správe potom vedeli. Aj takto riešili nejaké priestupky, keď sme našli nejakého umývať auto, tak do začiatku 75 až 80 roky to bolo len také akože napomínanie tých ľudí. Aj ano, tak sme sa dohodli na správe, že ani sme nemali ešte nejaké bločky pokutové. Takže sa to len riešilo akože pohovor. No, viete, kvapovočka oleja z nehodnoty milión litrov vody. Tak dávajte na to pozor. No, takže tak sme to... Takže vy ako dobrovoľníci si to potom, keď niečo bolo treba večer riešiť, posúvali, tak už... Áno, tak sme to posúvali už potom na správu a oni si mali sme tam číslo auta. Už no, ďalej sme nemohli ísť, nepamätám, či sme mali tie povinnosti, ako má už teraz stráž prírody, že môže si vypýtať občiansky preukaz. To vtedy nebolo, chlapom opovie, ja vám ho nedám, my nemáte na to právomoc. Takto. A vy ste nosili aj takéto označenie, napríklad ako máte tu na šiltovku? Nie, to sme si všetko sami nejak trach. Toto nebolo. Celoslovenské takéto uniformy, to len teraz nejako pošlo do mody. A čo sme si my, tak sme si partia, mali sme, kto teda chcel, tak sme nakúpili spoločne väčšinou len košele. A už potom nohavice už boli také, ale a na košeli sme si to, čo sa dalo spraviť, jeden kolega to dal. Aby to bolo nejako označené. Vyšitý tento označík. Áno, áno. Tento TIS. A predtým tam bola chránená krajinná oblasť, teraz je tu už národný park. No a vlastne s kým ako keby tak tá stráž z prírody spolupracuje, dá sa povedať, že s horskou službou, keď tak dobrovoľníci potom s profesionálnymi strážcami. Áno, áno. A ešte s niekým nejako? No, aj z turistických hradov je plno do týchto dobrovoľných strážcov. Tak to sa už potom tak vyselektovalo. Ja už teraz nepamätám, ale... Lebo toto bol Svet slovenského ochrancu prírody a krajiny, SZOPK. A my sme boli členovia SZOPK a akože zastrešovalo u nás správa HKO. Tam bol jeden pracovník, ktorý mal na starosti týchto ľudí a potom... myslím, že dvakrát do roka sme mali vždy takú nejakú veľkú schôzu. Jedna z tých schôzy bola taká, že sa uvaril guláš, išlo pivo, išlo. Aj to k tomu patrí. No a keď to možno porovnáme tak v priebehu rokov, máte pocit, že teraz chodí do tej prírody viac ľudí, alebo menej? Alebo čo to tak ako to keby sa zmenilo? To sa nedá vôbec porovnať. Kedy si bolo veľa menej však. To je pravda. Jedna vec, že soboty boli pracovné, robilo sa do 12. Ja keď som chcel ísť hore na Martinské hole, tak som už do roboty išiel vystrojený. Áno, so všetkým. Nehal som si na vrátnici batoh a všetko, čo som potreboval, keď som išiel v zime na lyže, tak
o 12 padla, už na pichačkách a palili sme na autobus a hýbal hore nahole. Ja už skrátka do týchto akcií, ale to boli ozajem soboty, nedele. Aj na tie horské sme to zisťovali, že my sme mali v podstate službu iba sobotu, nedeľu, v nedeľu v tých dobách. Teraz už normálne sú títo profesionáli, zasahujú kedykoľvek, v týždni. No. To predtým neexistovalo, aby ste stretli človeka, turistu, áno, jedného, dvoch, ale to boli výnimočky. Teraz je to pravda, to, že bola... Ľudia nemajú čo robiť, ale je to správne, však chod sa prechádzať. Áno, vidím, aj troška super. Rešpektuj, aj nie si tam sám, viď štvorkolky, viď motorky, to mňa ide uchytiť. No, ale áno, to sú vzdali, také tie priestupky, čo asi stále sú, no. A tie budú to... Tie asi aj budú, áno, to je ale, pravda. Ale keby to riešili troška, tí kompetenční, horšie, každé také zlo bude mať nešpecku, tak sú postihnutelní. Viem, že on nemá nič, má príľbu na hlave, darmo fotka. Ťažko, to ujde rýchlo. No. A ešte tak, že zdvihne takto a tu na pištol, tak čo chceš so mnou? No, tak radšej sa dekujem a potom si poviem, no, musím to nechať tak. A to je ďalšia vec, čo som sa chcela opýtať. Vy ste mali ako kedysi, ako strážcovia tiež nejaké... Ako teraz nosia sprej na medvede, nie, lopatku, nie vôbec, takéto vôbec, veci. Nie, vôbec, ale mohol aj strážca prírody, ak mal zbrojný preukaz, tak potom samozrejme, tam je tiež povolenie na nosenie zbrania, alebo teda držiteľ zbrania. Mm-hmm. Ale ja som to nikdy. No a vy chodíte asi stále ešte takto po horách určite, no, poprechádzať sa trošku. Samozrejme, však ešte chodím do služby. Áno. Ale už bohužiaľ už sa hore na hrebeň, keď by som sa dostal, tak sa dostanem z vrtuľníku. ale boli sme a takto v Lani, nie v Lani, ešte dokonca pred Lani sem si vybavili Boričov a z hodou okolností bolo to 1. novembra a bolo to v týždni, takže sme, on bol chadár celkom rád, lebo týždni je to tam predsa len také voľnejšie. Tak sa nás tam vytepalo, mali 12 horskáčov starých, všetko pomaličky, nemalo chybu. No. A aké sú také možno vaše najobľúbenejšie lokality? Tu na vo Veľkej Fatre, keď to zoberieme. Borišov, no, tak ten Borišov, možno ešte niečo také. Ploská, Ostrá, tam raz chodievam. Nadrienok. Nadrienok, áno. Tam stále asi tak menej ľudí chodí. Tak vypichnuté a vidno celé to okolie, celú tú Fatru, dolinu a tak. Super, tak týmto by som to možno aj ukončila. Ďakujem pekne za rozhovor. No, a možno by sme vám týmto chceli aj pozvať. Na konci mája plánujeme také veľké podujatie v Gaderi. K 50. výročiu ochrany prírody, tak určite budeme radi, keď prídete a možno tiež niečo takéto zaujímavé. A to bude v týždni? To bude piatok, sobota. Piatok, sobota, hej, no. To určite si dáme vedieť. No, výborne, dobre. Ďakujem pekne. Tak zase na budúce niekedy. Ďakujeme, že ste dopozerali tento náš rozhovor až do konca. Určite budeme radi, keď nám dáte páčik hore. A preto, aby ste neprišli o ďalšie zaujímavé videá, tak dajte si odber a vidíme sa zase na budúce.